Zdraví škrtkovia, ahojte, vítajte. Máme tu opäť ďalšie Raptorine štvrtkové novinky. A teda máme štvrtok a začnem tak, poviem tak, že celkom pozitívne. Teda máme štvrtok, mám celkom dobrú náladu a mám sa celkom fajn momentálne. Čo sa týka noviniek a toho, čo bolo posledný týždeň, tak veľa toho nového nemám. Na pondelok som mala naplánovaný jeden pohovor. Ak mám byť konkrétna a budem teda konkrétna, o VLB. No a to je skrátka jednoducho taká robota okolo toho, že nie je nič pre mňa, aj som im teda tak slušne v skratke povedala, že čo a ako, že teda nemám záujem, že teda na ten pohovor ani neprídem, ale bol tam aj taký dôvod, že minulý týždeň v útorok som si objednávala dáček pre brata v Dráčiku. Aj mame som kupovala dáček a objednala som si potom neskôr aj nejaké karty, ale v Dráčiku voľaké Sword and Shield produkty, ktoré nemám, ale teda respektíve už ich mám doma, už som vám ich ukazovala v minulom videjku. A vo štvrtok teda som si bola pre kvázi ten bratov dáček, z čoho sa vyklúbali tie Pokémon karty, čo som vám aj vo videjku hovorila, a akorát som sa stretla s predavačkou, s ktorou sme sa už tak v úvodzovkách poznáme, že som tam bola sa pýtať už na robotu a akorát som si všimla, že aj tam zháňajú predávačku brigádničku. Som sa na to aj chcela spýtať, ale konkrétne táto predávačka oslovila mňa, čo sa tohto týka, a teda sme sa dohodli, takže vo štvrtok bol už tak večer, už okolo 5:30, Dráčik je do 7 otvorený, tak sa mi z jednej strany aj z tejto stránky nechcelo sa naháňať, že ísť domov pre životopis a vrátiť sa. Tak sme sa dohodli, že dobehnem v piatok so životopisom, tak som dobehla, nechala tam životopis a reakcia z Dráčika teda zatiaľ není. Teda spomínala mi, že v pondelok, že by mali byť pohovory, ale nehovorila mi ani, že ktorý pondelok. Takže uvidím, čo ako bude. Či sa mi ozvú, alebo nie. No a teda aj z tejto stránky, čo sa stalo, čo sa dialo v mojom živote. V sobotu boli teda nejaké tie videjka. Mali sme fajnovú otváračku Single Strike Urshifu VMAX Premium Collection, ktorá bola rozhodne fajnová, exkluzívna, a je to jedno z mojich posledných videí a bola to fajnovka. Čo tam popadali zaujímavé karty, za ktoré som rada, že popadali, a raz takto aktuálne v útorok sme v Pokémon Go mali Monkey Spotlight hodinku, tomu som sa aj venovala, ale zase mi nepadol žiadny shiny. Jedného síce mám už Primeape'a vyvinutého na Anihilape'a. No, prečo neskúsiť šťastie na ďalších, ale teda nepodarilo sa. Včera som bola u brata na oslave, ale takú v úvodovkách menšiu oslavu. Mal včera narodky, dala som mu darček, pokecali sme, najedli sme sa. Tam aj jeho svokrovci a
bratovej ženy sestra s kamoškou, tak sme kecali, bavili sa. A ja som mala viac menej taký večer, že som sa neumyselne prejedla a bolo mi dosť nevoľno. Takže už potom po bratovej oslave som viac menej doma len oddychovala, aj som si pospala. Som na večer okolo 10 sa išla prejsť, nech sa mi vytrávi už ten zbytok, čo som mala v bruchu. A teda tá nevoľnosť teda prešla a máme teda štvrtok dnes, akože žiadna extrémna sláva momentálne. No, akože snažím sa nájsť si prácu, nehovorím, že nie, a mám a to nechcem teraz vyslovene povedať, že naponáhlo, ale je to momentálne u nás také doma, že mama od 1. septembra prichádza na 2 zmeny z 3 zmenky. Po niektorých ľudí, ktorí boli dlhodobo PN, už prepustili. Mama na tom po zdravotnej stránke nie je tiež zrovna 2-krát najlepšie. Takže ani ja netuším, dokedy v robote vydrží. Takže toto je také, že z tohto hľadiska sa snažím čím skôr nájsť si robotu. Teda je aspoň niečo. Už keď spomínam, mamu, tá zajtra má narodeniny. Akurát, že zajtra ide k priateľovi. Má dovolenku, tak si chce u neho trochu oddychnúť, čo sa ja ani nečudujem. Vzhľadom na to, čo raz posledne je u nich v robote. Takže nech si oddychne, ja si tiež oddychnem, respektíve pokúsim sa oddychnúť. V sobotu u nás bude teda čakať ďalšia otváračka. Tentokrát Rapid Strike Urshifu VMAX Premium Collection, kde budem dúfať, že mi popadajú ďalšie hitíky, ďalšie bangrovice, ďalšie fajnové kartičky. Budú tam minimálne 3 nové karty. Rapid Strike Urshifu, Rapid Strike Energy Reversová a Rapid Strike Urshifu VMAX. Aj nová Rapid Strike Urshifu VMAX Jumbo karta, ale ďalších 8 bossíkov tam bude, takže rozhodne sa na to tešte a zakliknite si dole pod videjkom odber a zvonček, nech vám toto videjko neunikne. A nie len toto videjko, ale v sobotu budem robiť aj videjko v rámci septembrového Community Day, čo nám Niantic už oznámil, že bude zameraný na Ponytu a galárskú Ponytu. Za to som ja velice happy, pretože galárskú Ponytu síce mám, Shiny, aj Ponytu, aj Rapidash, ale tú Kanto mám iba jednu, už vyvinutú na Rapidash, a chcel by som ešte aspoň jednu, pretože mne osobne sa viac páči tá Kanto Ponyta ako jej evolúcia Rapidash. A Rapidash má taký skôr svetlo modrý, taký trochu to fialová oheň, taký fialovo modrý, a Ponyta má krásny modrý oheň, ohnivú hlivu. Na to sa mi na nej mega páči. Takže na tento Community Day sa mega teším a uvidíme, čo bude ďalej, ale čakajú nás aj novinky. Dojde nám do hry Morpeko s novým spôsobom zmeny formy, pretože Morpeko, čo vy možno neviete, má 2 formy. Takú klasickú full belly formu a hungry formu. A podľa toho, čo som si študovala, tak
a videla, tak sa bude môcť zmeniť do tejto hungry formy počas boja. Čo ma celkom zaujíma, že ako. Pretože bolo to tam v podstate vysvetľované takým spôsobom na tej oficiálnej stránke, že Morpeko, keď použije charge útok, aký asi nejaký pre neho špecifický útok, ak sa zmení do tej hungry formy. No ešte uvidíme, čo a ako bude, budeme si o tom rozprávať. A nemáme to ešte nejako oficiálne potvrdené, ale prichádza nám do Pokémon Go niečo veľké. Je to taký menší lík a vy, čo sa do Pokémonov možno až tak nevyznáte, asi netušíte, o čo ide, čo to bude zač, ale ja, čo sa do tohto Pokémon sveta trošku viac rozumiem, vám môžem povedať, že nie je to ešte oficiálne potvrdené, ale pravdepodobne nám do hry vychádza Gigantamax a Dynamax. Čo to je? Sú to evolúcie Pokémonov z Galaru, z 8. regiónu, kde Pokémoni sa v podstate vyslovene zväčšia niekoľkonásobne do prakticky takej svojej väčšej podoby. Niektorým sa mení aj vzhľad a dúfam, že teda ak ide o toto, tak sa mega teším. Ak teda nám prichádza konečne Gigantamax do Pokémon Go a dúfam, že aj Pokémoni z Galaru, bo predsa len Morpeko je Pokémon z Galaru, je to spôsobom best buddy trénerky Marnie z Galaru, ktorá je moja top trénerka z celej tej galárskej série, alebo jak to mám nazvať. A teda Marnie s Morpekom sú za mňa top duo z tohto galárskeho regiónu. Takže uvidíme, čo bude, ale rozhodne sa tešte na novinky aj v rámci Pokémon Go. Takže budem sa opakovať, ale dúfam, že si tieto novinky nechcete nechať ujsť, že si zakliknite dole pod videjkom odber aj zvonček, nech vám nič nové neunikne, pretože ja vám novinky zo sveta Pokémonov, či už v rámci Pokémon Go alebo Pokémon kariet, predám ďalej. Takže rozhodne sa máte na čo tešiť a neviem, či ešte niečo chcem tak z tohto hľadiska rozprávať, lebo prakticky som povedala všetko, čo sa za posledný týždeň udialo, čo bude najbližšie v rámci Pokémon otváračiek Pokémon Go videa. Nás čaká august, sa nám pomaličky, ale isto chvíli ku koncu, takže rozhodne sa tešte na nové videá v rámci noviniek, kde v septembri nám príde do hry nová Pokémon Go sezóna, ktorá za sebou prinesie veľa nového. A ešte k tým Pokémon kartám už som si viac menej tak vymyslela aj naplánovala tak, že teraz si spravíme ešte tú Rapid Strike Urshifu VMAX otváračku, že je to taký väčší produkt s viacerými bostrami, ja si to potom uložím a potom ten ďalší týždeň si spravíme už taký menší road trip Sword and Shield Arrow, ako som na tom s zbieraním, alebo teda respektíve takým dodatočným zbieraním týchto sérií z éry Sword and Shield. Z jednej strany síce pochybujem, že sa mi podarí skompletovať base sety, ale verím, že určite sa časom nájdú nejakí ľudia, ktorí by mi pomohli
s touto mojou drobnosťou, s takýmto môjim drobným cieľom skompletizovať base sety v rámci Sword and Shield éry, aj keď je tam veľa kariet, čo mi ešte chýba, čo ešte potrebujem, ale určite mám v pláne si keď tak aj nejaké karty pokupovať časom, ak ešte sa budú tak zohnať. A pokúsim sa voľačo aj s vami povymieňať. A uvidím, čo ako bude, ale taký môj cieľ, ktorý chcem tak viac menej dosiahnuť, je v podstate skompletizovať base sety. A za to hovorím base sety, lebo nemám v pláne robiť žiadny master set v rámci Sword and Shieldu. Jedine keď tak Pokémon Go, ale tam nechcem robiť vyslovene master set. Chcem viac menej taký half master set, čo ak som si to nazval tak half master setom, že teda chcem mať si časom zohnať aj albumy a v podstate v albume, kde budú Pokémon Go karty, mať prakticky všetky karty Reverse Holo, Galactic Holo, Radianti, Hity a potom tam, čo sú tie full arty, alt arty, čo je v podstate v rámci toho číslovania tuším 1 až 92 sa mi zdá, keď si dobre pamätám. A potom sú tam ešte ďalej tie Secret Rare karty Rainbow a Gold, čo je tuším od 93 do 100 niečo. No teda v rámci toho base setu, čo končí teda tým fullartovým profesorom Willow, prakticky to chcem v podstate tie karty len skompletovať. Chýba mi tam málo kariet do dokončenia base setu, ale do tohto half master setu mi tam chýba ešte nie málo reverse kariet, tak hádam, snak sa zadarí, ja s niekým povmieňam z vás. Čo sa týka novej Scarlet and Violet éry, tam budem samozrejme otvárať aj tieto nové sety, ktoré teraz vychádzajú, Shrouded Fable, Stellar Crown, aj Twilight Masquerade, aj Temporal Forces. Odtiaľ mám zatiaľ karty od Anosa, Anos the Master, aj teda bratislavský youtuber, s ktorým sme tak v kontakte, pravidelne sledujem jeho útorkové streamy, videa, zapájam sa aj do súťaží a posledne sa mi podarilo opäť vyhrať jednu súťaž, čo v útorok vyhlasoval na live streame výhercov v podstate troch rôznych súťaží, ktoré zariadil, a ide konkrétne o Shrouded Fable produkty. Takže rozhodne sa môžete tešiť aj na takúto otváračku. No, teda respektíve nebude to otváračka, ale spravíme si aj videjko z tohto, že buď ten... Uvidím, kedy mi to pošle. Pochybujem, že zajtra mi tie karty prídu. No teda, asi teda budúci týždeň si aj toto spravíme. To menšiu otváračku v rámci tohto. A potom si spravíme už teda taký ten... také menšie videjko v rámci mojej Sword and Shield zbierky. A ďalší týždeň Scarlet and Violet, čo teda momentálne aktuálne nezbieram, alebo teda pomenej sa týmto veciam venujem, takže sa snažím momentálne viac zozbierať si tie Sword and Shield produkty, promokarty a karty do setov. Takže ale prejdeme si aj tú Scarlet and Violet éru.
A potom si spravíme dve videjka v septembri, ktoré budú zvlášť v rámci V-Battle decku. Gardevoir vs Victini V-Battle deck, čo bude otváračka trošku iná. No, takýto produkt si budeme otvárať prvýkrát. Aj ja osobne budem takýto balíček otvárať prvýkrát a pozrieme si v podstate, čo tam v podstate je, tak ako v každom boxíku. A potom si spravíme ešte otváračku aj z Rider Calyrex boxíku. A dúfam, že sa mi podarí zohnať aj Shadow Rider Calyrexa. No to asi potom až v októbri uvidím čo ako. Ohľadom tohto. A z mojej strany to už na teraz asi všetko, to už len tak rozprávam, že čo zhruba ako bude približne do budúcna v rámci Pokémon otváračiek, ale môžu sa veci pomeniť, sama netuším čo bude, že nechcem ani nejako extrémne do budúcna hľadiť takto v rámci plánovania, pretože môžu sa veci zmeniť, môže sa čokoľvek stať, že nebudem môcť spraviť videjko nejakého dôvodu, ale to vám dám keď tak vedieť. Takže kovia, uzavrime a ukončíme toto videjko. Takže prajem vám krásny štvrtok, krásny, príjemný, blížiaci sa víkend. Majme sa radi, ľudkovia, pomáhajme si, buďme k sebe ohľaduplní, tolerantní, milujme sa, trávme čas s rodinkou, s priateľmi, aj s našimi štvornohými miláčikmi, či už pri Pokémon Go, Pokémoních kartách alebo iných spoločných aktivitách, ako je napríklad sledovanie tohto videjka. Ak sa vám toto videjko páči, dajte kľudne like, komentujte videjko, zazdieľajte ho medzi priateľmi. A ak nechcete, aby vám neuniklo nič nové, či už v rámci mojich Raptoriných švrtkových noviniek, Pokémon Go videí, Pokémon Trading Card Game, prípadne iných videí, zakliknite si odber, aj zvonček, nech vám nič nové neunikne. A ja vám už takto na záver len klasicky poprajem to, čo vždy, a to prajem vám pozitívnu myseľ, dobrú náladu a úsmev, pretože je zadarmo a niekomu ním môžeme rozžiariť deň a niekoho naopak nasrieť, že práve my máme ten dobrý deň. Takže ľudkovia, majte sa krásne a my sa vidíme pri ďalších videjkách. Najbližšie to bude teda otváračka Rapid Strike Urshifu VMAX Premium Collection a Pokémon Go novinky Ponyta Community Day v septembri a Morpeko a Gigantamax snáď hádam. Takže ľudkovia, majte sa krásne a my sa vidíme.